Na nedzeľu zo severu stihuje zachladzenie. U peršej časti dňa bude sucho, ale še po poladňu pochmári a počne pádať sníh, perše u južných krajoch a po koniec dňa i u druhých častoch Vojvodiny. Minimálna ranša temperatúra bude od -6 na severu po -7 stupni na juhu Vojvodiny a maximálna dňova od -2 po -4 stupni. Na večer bude bar žimno so šníhom. Na pondelok bude bar žimno i pochmarené so šníhom, ktorý po vtorok popoladňu napáda od 10 po 20 cm. Bude duc mocný vostočný i severovostočný vítr ta možljiva kurnjava i formovanje šnihovih nanošenískoch. Dňová temperatúra celý deň bude pod nulu. Na vtorok i stredu tiež bude bar žimno, ale šníh na stredu prestane padac. Na štvrtok ráno bude mocný mraz a prezdeň očekuje menší rost temperatúry u odnošenju na stredu, ale i dalej bude pod nulu. Až koncom týždňa najavený rost dňových temperatúroch.